Ahojte priatelia, priaznivci Zažifatru, ja vás pozdravujem z týchto nádherných lesov a hôr. A konečne prišiel vytúžený dážď a už nám začali púčať aj v tejto nadmorskej výške buky. Čo je úžasné, že na tých bukoch sú tie mladé výhonky, ktoré teraz tu vyrašili. No a sú veľmi dobré, veľmi jedlé, obsahujú veľa vitamínov, minerálov, stopových prvkov. Takže kľudne sa môžete teraz v prírode osviežiť, občerstviť. Sú naozaj veľmi dobré a zdravé. Takže každý, kto pôjde do lesa, nech ho koštuje, ako chutí fajný bukový čerstvý lístok. Už potom, keď budú troška tvrdšie, staršie, tak už také dobré nebudú. Takže teraz, keď sú takéto svieže, krásne si to zelené, tak treba ich naozaj okoštovať a užiť si tú prírodu, ktorá nám ponúka takúto zdravú obživu. Takže dobrú chuť. Bukové lístky chutia ako šťavel, sú trocha kyslejšie, ale o to sviežejšie. Na zdravie a dobrú chuť. Je priam neuveriteľné, ako ožila príroda po včerajšom daždi. Všetko začalo kvitnúť, púčať, všetko je zelené, neskutočné, ako tá príroda vyčkávala na tento blahodárny dážď, ktorý sem prišiel. Som z toho veľmi nadšený a konečne začína tá pravá jar, takže poďte s nami do divočiny a zažite tú džunglu a právek na vlastnej koži. Čaute.